Boj o urýchlenú výstavbu D3 Čaca Žilina mal ďalšie pokračovanie. Utorok 4. apríla sa uskutočnila v poradí tretia blokáda cesty 1/11, inak nazvaná cesta smrti. Tentokrát sa protest uskutočnil na priechode prechodcov v Budatinskej Lehote. Organizátori vybrali 4. apríl nie náhodou. Tento protest totiž trval 4-krát dlhšie ako prvý, ktorý sa uskutočnil v Povine. Akcia sa opäť stretla s veľkou odozvou zo strany občanov, ktorí prišli vyjadriť svoj názor na neutešenú dopravnú situáciu, ktorá už roky ničí ich životy. Túto protestnú akciu podporujem kvôli tomu, aby som aj ja trošinku prispela k tomu, aby sa situácia trošku urýchlila, aby sa veci pohli, aby sa táto diaľnica, tento úsek naozaj začal stavať a aby sa postavil úplne komplet, celá D3, aby sa postavila, aby nemala medzery, aby sa netvorili lieviky, aby nevznikali dopravné nehody, aby sme nestali v kolónach, aby sa konalo a aby sa peniažky použili tam, kde treba. Aby sa už konečne tá diaľnica urobilo, aby sa nemuselo toľko čakať na prechodoch, to je akože hrozné. Keďže kompetentní stále nerozhodli, či sa začnú úseky medzi Čacou a Žilinou stavať urýchlene, organizátori symbolicky poklepali základný kameň všetkých úsekov D3 od Ričovského podradia až po Poľskú republiku. Pri 8 úsekoch znázornených na baneroch sa postupne vystriedali predstavitelia kysuckých samospráv a petičného výboru. Tento tretí protest je protest po dlhej čase, kedy my sme urobili najprv seriózne memorandum, seriózne rokovania našich predstaviteľov samosprávy na ministerstvách. Bol prvý protest politický, druhý bol za obete nehôd. Dneska sme zo zamestnávateľi, dneska tu máme zamestnávateľov, najväčších zamestnávateľov v regiónu. A máme stanovisko aj automobiliek tu v regióne. A dneska musíme povedať, my máme spočítané, koľko peňazí a koľko daní tieto spoločnosti odvádzajú. A musím povedať, keby len čosika z týchto peňazí, ktoré tento región produkuje, ostal tu, tak si tú diaľnicu postavíme sami. Tretia protestná akcia jasne a zreteľne ukázala, že všetci primátori, starostovia a kľúčoví zamestnávateľia v regióne ťahajú za jeden povraz a sú odhodlaní bojovať až do konca. Takto Kysuce ešte nikdy neboli spojené. Neuspokojíme sa s tým, že vyhrávame nejaké bitky ako Čacabukov Svrčinovec alebo Skalité Svrčinovec alebo ako sme teraz počuli Hričovské podradie. Nie, my jednoducho nechceme vyhrať bitky, my chceme vyhrať vojnu, aby konečne bola dostávaná diaľnica medzi Čacou a Žilinou, aby tieto krásne Kysuce sa konečne začali rozvíjať a mohli sa začať rozvíjať. Priamo na mieste podporil protestnú akciu aj zástupca zamestnancov firmy Ina Schaeffler. Práve pracovníci tejto firmy majú kvôli kolabujúcej doprave obrovské problémy s dochádzaním do práce. Je to katastrofa, pokiaľ niekto cestuje hodinu 30 km. Je to neúmerné. Navyše vlastne trpnúť v tom, že vlastne ide o 4. ráno z domu, aby stihol prísť vlastne do zamestnania na čas. Je to proste psychický nátlak a podobne. Navyše ku tomu prísť na čas a prísť zdravý. Lebo vieme, pod chvíľou je nejaká buračka, do ktorej sa dostávajú aj tí naši ľudia. Keď sa jedná o nejaké materiálne škody, na tie sa vykašľať. Ale tie problémy, tie ľudské životy, ktorých sa to týka, nikto nevie, či to nebude v tom patriť aj on. Preto najvyšší čas, aby sa niečo urobilo. Už preto vlastne sa tí ľudia skutočne v kľude a pokoj dostali tam, kam patrí, pretože každý žije z práce nejaké. Samotná petícia za urýchlenú výstavbu D3 Čaca Žilina ide do finále. Momentálne sme niekde blízko 20 000 podpisov na Kysuciach. Do konca apríla by sme to chceli zosumarizovať, spočítať, skontrolovať a v priebehu začiatku mája by sme to chceli odozdať aj s našim základným kameňom a potom počkáme na odpoveď, ktorá by mala byť niekde začiatkom leta. Potom sa rozhodneme a budeme po protestoch pokračovať až do toho, dokedy to dotiahneme do víťazného konca. Toto sú nekonečné príbehy z Kysúc, a.k.a. hej, diaľnica 2026. Tomu ver, brácho? No tak tomu neverím. Aha, vieš čo? Ideš, brácho? A už si zase nasratý, že trčíš v kolóne a tvoj sused do roboty lieta v balóne. Mal som byť už dávno na rýchlostnej ceste, miesto toho trčím v Kysuckom Novom meste. Ešte je tu nádej, utri slzu na ličku, skorej v práci budeš, keď si kúpiš lodičku. Uvoľni sa, ukľudni sa, daj borovičku, veď o chvíľu postavia nám novú diaľničku. Tak kedy tu bude už stáť diaľnica? Tak kedy?
Aj naša babka stará chce toho dožiť sa. Dožiť sa. Bude to asi v našom dôchodkovom veku. Dôchodkovom veku. Keď na ňu natiahnu asfaltovú. Čakáme, čakáme, výsledku nemáme. Všetci len dúfame, že raz to nastane. Diaľnica povstane, do varu nás dostane. A všetci podporia, o to kysúcké povstane. Krčmi všade prázdne sú, tak krčmar hodil si to. Dôchodcovia popri ceste vyberajú mito. Kde sme predtým sadili chutné zemiaky, sa teraz premávajú poľské tyráky. Tak kedy, kedy tu bude ustať diaľnica? Tak kedy? Aj naša babka stará chce toho dožiť sa. Tvoja babka je stará. Bude to asi v našom dôchodkovom veku. 85. Keď na ňu natiahnu asfaltovú deku. Bracho, písal primár, babka je tuhá. Tak to musíme zmeniť referén. Tak kedy, kedy tu bude už stať diaľnica? Čo spojí veľkomesta, Snižnica, Ošťadnica? Bude to asi v našom dôchodkovom veku, keď na ňu natiahnú. Tak kedy, kedy tu bude už stať diaľnica? Tak kedy? Čo spojí veľkomesta, Snižnica, Ošťadnica? No konečne. Bude to asi v našom dôchodkovom veku, keď na nás natiahnú asfaltovú deku.